Čo si dáte, chlapci? No tak ja by som poprosil dvakrát, teda zatiaľ si nedáme nič. Dobre. Tak čo? Ako sa cítiš? Napätý, čo? Dneska sa staneš konečne plnoprávnym členom hasičského zboru. Hej, som napätý ako strunka. Sa cítim ako na promocii. Ozaj, a čo, ako bolo na obede? Počul som, že ťa pozvala Jergušová Svetlana. Tam už asi nepôjdem. Jasné. Neboj sa, keď toto všetko dobre skončí. Ja ťa pozvem na taký fajnový telací gula, že odpadneš najlepším okresom. Emil, a to by mohla byť korupcia. To vážne? Korupcia? Toto? Jasné. Ale nie, ja som to... Teda, Šimon, ja som to nemyslel akože korupcia. Ja som to myslel akože tak, ako priateľský. Bez ohľadu na to, ako to dopadne. Vieš, tak nie korupcia, žiadna korupcia. To... No, kde si toľko? Kde sa motáš? Luka ešte robil dáke úpravy. Kalendár! Babi bláznivé, keď vidia pekných chlapov, tak sú jak z divých vajec. Tak. Lukáš, sme tak, my na zjedenie. Hasičský kalendár, DHZ. A ja na prvej strane. Veliteľ Emil. Pozri, Krišo, fešák. Nemá to nejaká moc rozopoň? Áno, má asi umelecký zámer, neviem. Dobre. Chlapci, dobre. Sergej, ty to je výraz. Teda Mikita. Výborné, krásne, vidno, že makáš na sebe. Pekné. Ženia. No dobré, a môj mesiac je kde? No, tvoj mesiac je? Je. Predsa. Mikita, nestratil si niečo po ceste? Nie. Takže vy ste ma vyhodili? Ale nie, to... To v žiadnom prípade, to... Mikita, ako je to možné? Luka zasa niečo pobabral. Kde je strana s nadporučíkom Kováčom? Kde je Šimonov mesiac? Čo ja viem, čo ja s tým kalendárom nič nemám. Ja som trénoval. No pekne. Utekaj, zisti, čo zbabral. Utekaj! Ale to nie je možné. To... Neboj sa, Šimon, v žiadnom prípade. Toto sa vysvetlí, toto je hlboké nedorozumenie, ale toto ja napravím.